Dobrý deň, vitajte na Liptove. Sme v Liptovskom Mikuláši, vedľa nás autobusová a vlaková stanica. V ponuke máme na predaj dvojizbový byt v tomto bytovom dome. Bytový dom, zateplený, kvalitne, strecha nová, energetický certifikát máme. Môžeme sa ísť pozrieť? Dvojka po staršej rekonštrukcii, orientované na východ a na západ, celodenne slnečná, vlastné plynové kúrenie. A ja som sa trošku pohrala. Poď sa pozrieť, ako to tu môže vyzerať. Stačí poriadne vyhrnúť rukávy a z tohto bytu môže byť krásne, príjemné a autónne bývanie. Ak sa vám táto ponuka páči, tak nám zavolajte alebo napíšte. Vidíme sa na obliadke. Dovidopo. Dovidenia.